všelijakej prednáške, ktorej sme dali meno Príbeh zástavy. Konkrétne tejto zástavy, ktorú tu vidíte. Do zbierok Pohronského múzea sme ho prijali do roku 2018. No a môžem vám povedať, že bola v príšernom stave, že sme sa aj trošku toho obávali. No a ako možno tá zástava vyzerala a ako vlastne bola nájdená, tak túto časť tohto príbehu vám povie nálezca tejto zástavy, pán Peter. Akurát pozerám na tú obrazovku prírastkové číslo 2018. Ani mi to neprišlo, že to bolo už v roku 2018. Mne sa túto zástavu podarilo nájsť v kostole svätého Mikuláša v Banskej Hodruši, kde od roku 2016 spravujem vežové hodiny. No a raz sa mi ju podarilo nájsť na povale. No a keďže sa trošku zaujímam o miestnu históriu, tak som o jednote Orla v Hodruši určite počul. Tak mi to prišiel ako dosť vzácny predmet, aj keď naozaj bolo strašné, v akom stave bola. Čo som vlastne prebral s našim pánom farárom, otcom Jozefom, ktorý tu dnes bohužiaľ nemôže byť s nami. A teda zástavu som do muzea venoval s tým, že tu o ňu bude hádam najlepšie postará. Snažili sme sa hádam teda to naplniť. Ďakujem. To bolo myšami poškodené, či vole? Ono vlastne, ako tá zástava vyzerala predtým, tak to je ten, nazvem to tretia časť jej príbehu, keď sa dostanem k reštaurovaniu, kde vlastne budete vidieť aj fotografie stavu pred. Jednota Orol vznikla z katolíckych telocvičných organizácií. Presný dátum vzniku je dosť problematický, pretože vznikala postupne často zlučovaním lokálnych katolíckych spolkov. Podľa tradície je autorom olorúskej myšlienky kráľovohradecký biskup Brinich. Oficiálny rok vzniku uvádzajú rok 1909, kedy sa zjednotil názov, teda Orol, podľa slovinca doktora Krenka, a prijali sa stanovy a ustálilo sa vedenie. V roku 1914 telocvičná rada rozhodla aj o orolskom pozdrave Zdar Boh, ktorý je vlastne prítomný aj na tejto zástave. Čo pre takú zaujímavosť môžem uviesť, že zástancom orlov bol aj pápež Pius XI. Vznikol v roku 1922, teda v Hodruši, pod názvom Telocvičná jednota orlov. Propagátorom orla v tomto priestore bol šťavnický rímskokatolícky dekan František Jankovič. Vznikol ako protiváha Hodruského svetového krúžku, ktorý združoval najmä evanjelikov. Podobne ako osvetový krúžok, aj katolícka mládež z Orla chcela nacvičovať divadlá. Venovali sa však hlavne cvičeniu, ľahkej atletike a gymnastike, na ktorú si svojpomocne zhotovili napríklad bradlá a hrazdu. Keďže v jednote Orla videli mnohí rôzne politické a sociálno-demokratické pozadie, táto, že bola vlastne jednostranne zameraná, tak sa katolícka mládež v roku 1935 rozhodla tento spolok zrušiť a dohodli sa založiť nový katolícky spolok. Teraz by som poprosila pani Birkošovú, teda aj s kolegynkou pani Veland, aby nám povedali, ako vlastne vyzerala táto zástava a prečo skončila takto krásne, ako skončila. Takže celkom presný rok nevieme, že to bolo potom roku 1922, alebo táto zástava ako väčšina butých spolkových alebo cechových alebo ostatných majú aj to vročenie, hej, kde je presne napísaný ten rok, kedy bola vyhotovená, alebo niekedy aj pri akej príležitosti, hej, že je to známe, ale pri tejto to nebolo. Zástavu sme prevzali v roku 2019 na reštaurovanie a potom v roku 2020 sme ju reštaurovali, aj vtedy mala byť odprezentovaná, len tým, že boli tie koronové časy, tak vlastne sa to posunulo až na teraz. Ako môžete vidieť, tá zástava bola zošitá z troch takýchto šírok tkaniny, ktoré sú vlastne rovnaké. A materiál je hodvábny damašok, takže je to veľmi jemná tkanina, na ktorú vlastne ako keby ten medailónik okolo toho obrazu bol malovaný priamo na to plátno, s tým, že predtým tam vlastne bol urobený taký podklad, ktorý trochu presvíta vždy aj na tú druhú stranu.
potom podľa ďalších obrázkov bude vidieť, hej, že tam sa tá špina a depozit vlastne viacej aj nejak usadili alebo to zdeštruovali. Tento obraz, vlastne, ktorý je v stredovej časti tejto strany, je namalovaný na platne a je naaplikovaný vlastne na ten hodvábny podklad. Je olemovaný potom takou lemovkou. Vlastne uvidíte to neskôr, že my sme tento obraz, aby to teda kolegyňa, ktorá riešila malbu, mohla vlastne zreštaurovať osobite. Osobite sa zreštaurovalo a spevnilo vlastne celé hodvábne pozadie. Toto je detail stredovej časti druhej strany, ktorú teraz nevidíte, keďže tá zástava už tiež nie je veľmi v stave, že by mohla byť voľne zavesená v priestore. Za to sme aj navrhli vlastne možno také prezentovanie trochu, že je podložená tou podložkou a prichytená vlastne magnetkami, ktoré trošku držia aj tú váhu, aj rozložia celkovú plochu. Takže tu môžete vidieť ešte viaceré detaily, aj tej tkaniny samotnej hodvábnej, aj tej malby. Na tom obrázku vpravo môžete vidieť, že vlastne ako tá tkanina tým to maliarskou vrstvou vlastne bola ako keby spevnená, skrehnutá a vlastne spôsobovala tie praskliny a trhliny. Na tomto detaile tiež môžete vidieť vlastne okolo tej malby vlastne ten presvit tej podkladovej podmalby. No a ešte môžete vidieť aj vlastne v tej časti vpravo vlastne ten rozpad tej hodvábnej tkaniny vlastne. Ešte vlastne môžete vidieť aj už na tejto zreštaurovanej časti, že vlastne tá ako keby jedna tretinka tej časti chýbala. Tá vlastne už nie je zachovaná, ale vedeli sme vlastne ten rozmer doplniť vlastne podľa tej časti napravo, lebo tu tie zástavy bývali vlastne rovnako tvarované ako keby na obidvoch častiach. Takže tu je ešte detail rozpadnutej tkaniny. Ona sa vlastne takto v takých jednotlivých nitkách vlastne celá rozpadávala. Možno je to viditeľné, že zástava bola vlastne veľmi znečistená po prevzatí, akože nielen nejakým prachovým depozitom a flakmi rôznymi, boli tam vidieť nejaké flaky po zatečení, a potom ďalšie také čierne škvrny, tie sú viditeľné napravo, ale ešte aj po takej ako keby červenej atramentovej farbe, ktorá nevieme, či vznikla niekedy pri používaní, alebo potom už keď bola odložená. Jasne, teraz začnem už trochu vlastne s tou prezentáciou. Prezentácia. Slajdov, že ako vlastne môžu byť ešte tie zástavy nejak vystavené, hej, že keď ich nie je možné už zavesiť, hej, lebo niekedy ten materiál už je naozaj tak deštruovaný, že vlastne nezniesie ten ďalší ťah a dlho. No, to sme robili vlastne ten rok 2020, hej, počas tej korony, ale tiež tým, že niektoré veci vtedy boli dovolené, niektoré neboli, hej, tak sa to trošku posúvalo, presúvalo, hej, že. Ale robili sme to počas toho jedného roka, akože samozrejme nie každý deň, hej, lebo vlastne my aj učíme, aj teda robíme iné veci, ale v priebehu roka. Hodiny vlastne si nepíšeme, lebo potom by to nesedelo z honorárom, tak my radšej nepíšeme.
expozíd je miesto, kde sa teda odkladajú zbierkové predmety, ktoré nie sú momentálne vystavené za presných, presných hodnot, či už vlhkosti, teploty alebo podobne. Čiže je to o ňu dobre postarané. Tak len to na to margo. A tým, že vlastne máme tu takú jedinečnú príležitosť, že konečne sa nám na tretí pokus podarilo prezentovať túto zástavu, lebo už trikrát bolo naplánované niečo takéto, tak je to jedinečná príležitosť vidieť túto zástavu, nakoľko nie je v pláne, aby bola súčasťou stálych expozícií. A keďže je to taký dosť solo kus, my ho ani nemáme k čomu vystaviť. To znamená, že vidíte ho teraz a možno o pár rokov pri nejakej takejto podobnej príležitosti. No, ešte by som teda doplnila, lebo to sme ešte možno tak nespomínali, že čo je vlastne výzdobou tej zástavy, že uprostred tento motív je vlastne motív orla, ktorý nesie kríž a je na trojuši. No a môžete si tu potom po stranách všimnúť vavrínovo dubový taký skoro celý oblúk. Tu je ten nápis darbo, ktorý bol schválený ako ten orolský pozdrav. Na novej bani musíme povedať aj to, že je to vlastne aj pozdrav baníkov. No a vlastne z druhej strany je rovnako takýto istý motív tohto dubovo-vavrínového venca. No a tiež je tam ale potom taký kresťanský symbol podávajúcich rúk. Čiže je tam nejaké takéto niečo. No a teraz, ak máte ešte nejaké otázky, tak buď teda pani reštaurátorky, alebo teda možno aj ja, ak budem vedieť, tak vám hádam, odpovieme. Ale zase treba povedať, že napríklad jednota Ohla tu v Novej Bani mala veľkú tradíciu, že tu bolo niekoľko stovák cvičencov, ktorí teda sa zaoberali o niečo takéto. Samozrejme, boli trenice a konkurencia. Možno to teraz bereme tak veľmi negatívne, že tie trenice a podobne, ale ja si myslím, že tie spolky museli v tej dobe spolu vychádzať a fungovať, lebo mali podobné zásady, aj keď teda tá jednota Ohla bola viacej zameraná na tú kresťanskú tradíciu, hlavne teda katolickú tradíciu, kde teda boli presnejšie.